Počas tohto videa Mark zabudol natáčať. Čaute ľudia, ste na kanáli Homofo Studio a dneska robíme challenge, kto robí lepší nápoj za 1,5 hodiny. Takže pravidlá tohto challenge sú také. Prvé, nikoho nekopírovať. Druhé, nechodiť za tým druhým, čo ide do jedného obchodu. A tretie, nepozerať sa do iných. Nepozerať sa na toho druhého. Takže poďme na to. Takže ľudia, už sme pustili timer a ja idem si nasmerovať moju cestu do McDonaldu, kde si zoberiem pohárik a viečko, nech to vyzerá dobre. A potom mám taký svoj plán, že pôjdem do Oxo, kúpim si guličky, aby to bolo dobre. A potom pôjdem ešte si kúpiť nejaké nápoje, aby som to zmiešala a o presne 1 hodinu sa stretneme tam, kde sme natáčali úvod. Takže poďme na to. Ja vidím Marka, on je tam dole a on ide, myslím si, že tiež po guličky. On má výhodu, lebo on má kolobežku, ja nie. Takže to bude len trocha nevýhodné, ale ja to stihnem, pretože ja som pro nápoj maker. Pomalé schody sú. Ok ľudia, takže už som pri McDonalde a idem si po svoj pohárik. Okay, takže už mám svoj pohár a idem do Oxo. Takže problém nastal, keď mi povedali, že mi nemôžu dať čisté guličky. Takže to bude bez guličiek. A možno, ak mi ešte zostali nejaké peniaze, tak by som si musela kúpiť celý bubble tea a potom to tam preliať. Ale zatiaľ idem do McDonaldu a idem tam zmixovať nejaké nápoje, takže čus. Idem to všetko zmiešať. McDonald's jahodový milkshake. 10 z 10 najlepšie. Nakoniec po nejakej dobe hľadania sa mi podarilo zohnať tieto guličky. Sú to melónové. Mark hovoril, že sa tam dá iba so sirupom, ale ja keď som si vypýtala čisté guličky, tak mi dali toto. Takže to teraz tam idem dať trocha do toho môjho nápoju a uvidíme, jak to bude. Môj nápoj je kompletný, ale ako bude chutiť? Už len zohnať tú väčšiu slamku, aby sa tam zmestili tie guličky a sme hotoví. Mark mi práve zavolal, že on už je hotový, takže už ideme na miesto a poďme mu dať náš skvelý nápoj. Takže už sme sa tu stretli, každý máme toho druhého nápoj a ideme to ochutnať a ohodnotiť od 0 do 10. Má to takú divnú horkastú chuť. Neviem, čím to je. To má takú strašne zmiešanú chuť, ani neviem, jak to opísať, ale viacej je tam cítiť koku. Asi je tam aj viacej. Má viacej. Takže cítiť tam hrozno. Je tam cítiť melón. Cíti tam hrozno aj čučoriedku, ale je to taká divná chuť, ktorú vôbec neviem opísať, taká horkastá. Veľmi zaujímavé. Môj je taký viac bublinkový a tvoj je taký viac sladký. Som si kupoval bublinkové nápoje. Čakaj ja. To tam miešajú s vodou. Takže ja tomu tvojemu dávam solidných 9 z 10. Aj to voní veľmi dobre. A čo ti povieš na môj? Ja ti dávam tiež 9 z 10, lebo tiež čo dobre voní a bolo to celkom fajn. Hej. Takže to je bolo asi koniec tohto videa. Nezabudnite dať like a odber, lebo toto bude vysoko pravdepodobne naše úplne prvé video.
teda minimálne prvé, čo točíme. A takže to je bolo asi všetko. Ešte chceš niečo k tomu povedať? Čaute ľudia. Bolo to veľmi zaujímavá challenge a nakoniec sme to stihli. Teraz sme to dokončili ešte skôr, ako nám mala vypršať tá hodina, takže sme boli obidva rýchli. A to je bolo všetko pre tohto video a čau. Pozdrav sa. Dovidenia.